tak, aby sme nezabudli nahrávať. Prajem každému krásne nedeľné popoludne. Dneska to skúsime bez videí, aby sme mali viacej času na záver na otázky, pokiaľ budete mať. Čiže vítam vás na tomto dnešnom technickom webinári, kde sa dnes zoznámime, ako by ste mali predávať informácie o spoločnosti, jednak o tej histórii, jednak o tom, čo sa momentálne deje a jednak samozrejme aj informácie, ktoré nás a akcie, ktoré nás spoločnosti Skyway Capital čakajú do budúcna. Dovoľte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Budem vás dnes prevádzať týmto webinárom. Mali by sme spolu stráviť zhruba jednu hodinku. Predtým, ako začneme, prosím vás, dajte mi vedieť do chatu, či ma počujete, vidíte, či je všetko v poriadku. No a samozrejme v závere budem čakať aj na vaše otázky. Milanko Karaman, OK. Ďalšie bodky, Pavlinka, OK. Dobre, snáď je všetko v poriadku. Ja by som vám dal na začiatok, ako obvykle, taký ten náš maličký dotazník. A prosím vás, odkliknite tie zakružkované alebo tie kružnice, ktoré sú predtým. Jedná sa to o investície, aké investície už máte, do akej hodnoty, respektíve aké si plánujete v blízkej budúcnosti dať. Nakoľko dobre vieme, že teraz nám ešte prebieha akcia. Budem o tom hovoriť v závere tohto webinára. Ešte by som hádam osobitne privítal ľudí, ktorí sú dnes prvýkrát na tomto webinári technickom. A taká jedna informácia, budúci týždeň, to znamená utorok a vo štvrtok, webináre nebudú, priatelia z Ruska ich zrušili, nakoľko sú veľké prípravy na prijatie všetkých tých účastníkov, ktorí budeme 23. a 24. v Minsku, respektíve 23. v sobotu v Marinej Górke, priamo v Ekotechnoparku. Čiže môžem vám slúbiť, urobíme veľa fotografií, urobíme videá a keď sa vrátime, tak veľmi skoro urobíme jedno veľké školenie na Slovensku, druhé veľké školenie v Čechách, kde budeme mať určite mnoho nových informácií, čiže budeme mať čo vám predať tí, ktorí sa s nami tejto akcie nezúčastníte. Vyplňte ešte prosím vás ten dotazník, nech môžeme začať, ešte tam zo pár ľudí nekliklo, pre nových ľudí kliknite na to zakružkované políčko, na tú kružnicu a mená sa mi neobjavujú, je to absolútne bez mien, takže kľudne sa tam môžete odkliknúť. Pokiaľ by ste mali aj počas webinára nejaké otázky, tak tuto dole podobnou, tam je chat, tam je ten riadok, tam môžete písať vaše otázky. A keď budem samozrejme vedieť, tak vám v závere webinára na tie vaše otázky odpoviem. No, vyzerá to tak, že to asi zatvoríme. 33% ľudí investície od 200 do 500 dolárov, 66% investície nad 500 dolárov, čo je celkom dobrý výsledok. Samozrejme sú tu nejaké percentá do tých 50, nejakých 14%, čiže ten pomer sa trošku mení. Ale v každom prípade, ako vidím aj z tohto maličkého prieskumu, že vidíte, že ten projekt spoločnosti Skyway je vynikajúci, má to niečo do seba, je potrebné to využiť a samozrejme teraz, pokiaľ máme takéto prajné obdobie, tak je to potrebné využiť.
Dobre, tak vám ďakujem za vaše vyplnenie tohto dotazníčka. No a poďme na prezentáciu. Možnosti, ktoré sú jedenkrát za 100 rokov. Pozrite sa, človek v živote nemá veľa možností, kde má do budúcna má možnosť zmeniť si svoj život. A dokonca životy možno svojich detí a svojich vnúkov. Možno tých príležitostí za ten ľudský život sú nejaké 2-3. Veľakrát ich nespadáme, veľakrát nerozoznáme tú možnosť, niekedy mávneme nad tou možnosťou rukou. Samozrejme, život ide ďalej v tých obvyklých kolajniciach, v tom obvyklém tempe. No ale pokiaľ naozaj človek neverí v tom, že sa mu môže tá situácia zlepšiť, tak sa mu tá situácia ani nezlepší. No a práve týmto projektom spoločnosti Skyway Capital máme možnosť si reálne zmeniť naše životy. Naozaj takáto šanca prichádza raz za 100 rokov. Škoda nad ňou mávnuť rukou. Čo sa dnes dozvieme? Niečo sa dozvieme o krátkej histórii spoločnosti Skyway, rozvoja tohto projektu. Povieme si niečo o výhodách a využitia tejto technológie. Akú hodnotu má tento projekt? Akú hodnotu má spoločnosť Skyway Capital pre nás? Aké sú plány do blízkej budúcnosti? Vieme, že v Ruskej federácii prebieha teraz projekt osídľovania ďalekého východu, už to odštartovalo. To znamená, že ruská vláda pod vedením prezidenta Putina vyhlásila projekt 21. storočia pre Ruskú federáciu a každému, kto sa rozhodne odsťahovať na ďaleký východ, pridelí vláda Ruskej federácie 1 hektár pozemku. Čiže napríklad, keď štvorčenná rodina sa odsťahuje, tak dostanú 4 hektáre pozemku, kde samozrejme si môžu postaviť dom. Budú sa podieľať na výstavbe tých nebeských ciest, čiže tých dopravných systémov spoločnosti Skyway. No a budú mať zaplatené samozrejme za svoju prácu. Snáď na začiatok ešte toľko, keď ste sa registrovali, určite ste všimli na vlastných ofisoch alebo na líčných kabinetoch, ako sa to hovorí po rusky, že každý registrovaný člen spoločnosti dostáva 100 akcií ako také štartovacie zdarma. No a určite povieme aj pár slov o tom, prečo povedať práve o tejto možnosti svojim známym priateľom a kamarátom. No ako som už spomínal v úvode, na konci webinára môžete položiť aj otázky, na ktoré vám potom zodpoviem. Aby sme niečo vedeli o našich predstaviteľoch, predstavím vám dvoch riaditeľov spoločnosti Skyway Capital. Je to pán Anatolievič Sergej Sibiriakov, ktorý je vedúci katedry makroekonomických prognóz Národného inštitútu. Je to činný poradca Ruskej federácie 3. triedy, čiže má taký stupeň odbornosti, že môže to byť poradcu aj pre prezidenta. No a je to samozrejme expert pre globálny rozvoj, mikroekonomické prognózy a poradca spoločnosti pre globálny rozvoj projektu Skyway a je v týme pána Junického od roku 2000. Samozrejme jedným z riaditeľov spoločnosti Skyway Capital. Vyhlásil, technológia Skyway zodpovedá všetkým potrebám dopravného systému pre 21. storočie. Druhým predstaviteľom je tiež jeden z riaditeľov spoločnosti Skyway Capital. Povedal, technológia Skyway je potrebná pre viac ako 99% obyvateľstva našej planéty. Je to mladý človek, Vladimirovič Alexej Suchodojev,
Je to veľký akcionár medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway. Predstavte si, že investoval svoje prostriedky ešte v roku 2004. V takom roku, kde ešte ani nebolo ani chýru, ani sliku, kde by sa mohol vystavať nový poligón. Vieme, že v tých časoch, v tých rokoch 2004, takýto poligón bol v jezerách, čiže naozaj nemohol predpokladať, čo všetko sa udeje. Má vlastnú podnikateľskú činnosť, má medzinárodnú prekladateľskú agentúru a podniká s internetom, má skúsenosti s internetovým podnikaním. Obidvoch pánov samozrejme stretneme v sobotu, v nedeľu 23. 24. apríla v Ekotechnoparku, respektíve v Minsku. Budeme mať možnosť sa s nimi pozhovárať, popýtať sa na veľa vecí. Pokiaľ máte vy nejaké otázky, tak prosím vás, ich pripravte, seriózne otázky, pošlite mi ich mailom a ja ich potom budem môcť tlmočiť či už pánovi Suchodojevovi, alebo pánovi Sibiriakovovi. Čo to vlastne Skyway a Transtate je? Ja to mojim klientom vysvetlujem veľmi jednoducho, že je to základ novej informačnej siete s kremikovou technológiou. Transnet už z toho slova vidíme, že skladá sa z takých dvoch častí, trans a net, čiže nejaký transport a net sieť. Takže s touto sieťou Transnet budú vybavené všetky transportné systémy spoločnosti Skyway. Že je to, Skyway je budúci svetový dopravný systém, ktorý je energeticky veľmi úsporný a spolu s tým systémom Transnet sú založené na strunových technológiách, ktoré patentoval a vynašiel pán Junický. Dobre vieme, že pán Junický tomuto projektu venoval 38 rokov svojho života, takže naozaj to má preštudované a naozaj tie veci aj fungujú. Na informáciu samozrejme vieme dobre, že sa predáva dnes za sekundu. Môžeme momentálne tiež počuť, môžete ma počuť, môžete ma vidieť, čiže predávam vám informáciu naozaj v priebehu sekundy. Peniaze tiež môžeme previesť cez internet banking za minútu, že? Ale preprava ľudí, nákladu môže trvať niekedy hodiny, niekedy dni a niekedy samozrejme aj dlhšie. No a preto ja stále hovorím aj mojim klientom, že keď robím pohovor, že naozaj systém spoločnosti Skyway je práve ten chýbajúci článok v oblasti svetovej logistiky, nakoľko tie logistické systémy, ktoré máme teraz, síce oni sa vyvíjali 100, možno 200 rokov, ale ten základ ostal taký ešte z toho obdobia, keď sa buď železnica vynašla, alebo proste sa začali robiť prvé komunikácie, cesty a tak ďalej. Nič podstatné, konkrétnejšie sa nezmenilo. Možno nejaká receptúra nová na asfalt, na betón a tak ďalej, ale ten základ ostal. Takže naozaj je na čase, aby sme aj tým, že podporujeme spoločnosť Skyway, aby sa vo svete začala budovať nová cestná sieť, nová cestná logistika. No, niekedy spomeniem, niekedy nie, aby som naviazal, proste prečo došlo k takémuto vývoju. Čiže niekedy poviem svojim klientom, že pozrite sa, rozvoj, vývoj ide dopredu. Ten sa nedá zastaviť tak, ako začínali niekedy v 1770. prvé manufaktúry v Anglicku, kde sa vyrábal textil, kde sa začala tá doprava veľmi primitívnym spôsobom, ale veľmi ekologickým, konskými povozmi. Potom sa objavilo využitie pary, čiže vznikali prvé parné lokomotívy, parníky, čiže tá doprava sa zrýchlila. Potom sa objavila
elektrina, vieme, ako pán Tesla dopadol so svojím elektromobilom. No a potom prišla tá éra, keď sa vynašiel spalovací motor, čiže dízlový motor, benzínový motor. No ja stále nezabudnem pripomenúť, že to práve bol začiatok konca našej planéty, že za 100 rokov ľudstvo dokázalo naozaj znečistiť životné prostredie, veľmi dôležité zdroje pitnej vody. Znečistili sme si vzduch v niektorých mestách, proste v Ázii, aj v Spojených štátoch je tak veľa smogu, že ľudia musia chodiť s takými rúškami a sú vyhlasované rôzne dni, keď niekedy do mesta môžu ísť autá s párnymi ešpiezetkami, na druhý deň s nepárnymi ešpiezetkami. Čiže potom sú rôzne obmedzenia. No a potom nastala éra rozvoja internetu. Samozrejme prenos prvých paketových dát s protokolom. No a na to všetko, a všimnite si, koľko trval vývoj takých lietadiel, takého Boeingu, viac ako 100 rokov. Koľko trval vývoj vysokorýchlostných vlakových súprav v Japonsku, ktoré premávali, alebo TGV vo Francúzsku. Tiež to trvalo desiatky rokov, čiže aj spoločnosť Skyway má za sebou nie stovky rokov, alebo 100 rokov. Má za sebou zhruba 38 rokov výskumnej, vývojovej práce pod vedením pána Junického. Čiže tá história absolútne nie je ďaleka. Je to veľmi mladá spoločnosť v porovnaní s tým, ako dlho sa vyvíjali jednotlivé tieto dopravné prostriedky počas 19. 20. storočí. Tu sú len tie technologické etapy. Vidíte dobre aj na tomto obrázku, že vývoj trval zhruba 20-30 rokov. Potom bola tá implementačná fáza, tá fáza vzrastu a potom proste fáza využitia tých jednotlivých systémov. Takže šiesta. Doteraz máme 5 etáp technologických. A práve šiesta technologická etapa je spustenie technológie Skyway, éra siete Transnet. Kľudne povedzte, že v tomto prípade Transnet absolútne nahradí ten klasický internet. Éra využitia nových energií, nových materiálov. No a samozrejme, to všetko bude mať vplyv na nový ekonomický vývoj sveta. Už nehovorím o budovaní tých ekomestečiek, ktoré máte možnosť vidieť aj tu vľavo na hornom obrázku, ktoré budú mať tak rozdĺž 1x1 km a budú sa budovať pozdĺž týchto trás. Takže naozaj ten prínos do budúcnosť tohto projektu bude veľmi významný. Krátka história spoločnosti. Všetko to začal pán Anatol Eduardovič Junický v roku 1977, keď prvýkrát začal hovoriť o novej ére v dopravnom systéme. A napríklad na tomto slajde môžete vidieť vľavo obrázok, kde už v 70. rokoch kreslil taký prepravný systém v rúrach, nakoľko teraz objavujú správy o Hyperloop, americkom dopravnom systéme. A pán Junický odôvodnil, prečo ten systém nie je tak jednoducho zostrediť a prečo nebude vlastne taký funkčný, ako by si to proste vynálezcovia predstavovali. K tej krátkej histórii samozrejme patria aj roky 2000, kde bol taká mohutná, praktická ukážka testovania tohto systému. Vieme, že nedaleko Moskvy, v mestečko Jezera, bol vybudovaný prvý poligón, kde sa testoval automobil ZIL a musím povedať, že veľmi úspešne a dokonca toho testovacieho procesu sa zúčastnili veľmi významní podnikatelia, veľmi významní štátnici z Ruskej federácie. Napríklad guvernér Krasnojarského kraja pán Lebeď, ktorý aj financoval časť projektu. Lenže po
zasadnutí štátnej rady Ruska k inováciám, kde bol samozrejme prítomný aj terajší ruský prezident pán Medvedev, kde bola prislúbená dotácia pre tento projekt pánovi Junickému. No a keď sa v roku 2009 táto prezentácia udiala, ako som už hovoril, za prítomnosti prezidenta, po týždni tento polygón jezera bol zničený a odviezol sa, to teraz sa nevie kam a nevie sa kto, na čí príkaz sa toto udialo. Čiže prakticky po roku 2009 pánu Vinickému neostávalo nič iné, len hľadať ďalšie možnosti, kde by sa takýto polygón, už teraz vieme, že to je ekotechnopark, aby sa dal niekde vybudovať, hľadať tie možnosti, nakoľko videl, aké sú pomery v Rusku, videl, aké sú pomery ostatných tých satelitných štátov Ruskej federácie. Nakoniec zakotvil v Bielorusku, maličkom mestečku Marina Gorka, nedaleko Minsku. A tam sa v lani v roku 2015 začala výstavba nového ekotechnoparku, ktorý, ako vieme, bude slúžiť na certifikáciu, čiže na schválenie tých všetkých dopravných systémov spoločnosti Skyway. No a práve po tomto incidente, keď sa tento polygón v jezerách rozobral a odviezol, tak, ako som hovoril, tých možností veľa nebolo. Buď mohol tento projekt ponúknuť oligarchom, alebo požiadať o podporu, o financovanie banky, samozrejme za určitých podmienok. A všetci vieme, že čo tie podmienky by asi boli obsahovali. Alebo proste ísť inou netradičnou cestou, dať prefinancovať tento projekt formou kolektívneho investovania. A práve on sa rozhodol pre túto možnosť a v roku 2013 v Moskve bolo prvé také veľké zhromaždenie sympatizantov, už aj vtedy registrovaných členov spoločnosti Skyway, a tam bolo vyhlásené to kolektívne investovanie. No a prakticky 2 roky to prebiehalo v Ruskej federácii a v lani v roku 2015 sa toto kolektívne investovanie rozšírilo aj na ostatné časti sveta, čiže v Európe, Austrálii, Spojených štátoch, v Kanade a tak ďalej. Čiže naozaj sa z toho stal svetový projekt, ktorý prinesie s tým budovaním trás tohto ekologického projektu veľmi veľké benefity pre nás všetkých, pre budúcnosť. No a toto snáď tej krátkej histórii by aj stačilo, čiže naozaj stačí vedieť, kedy sa ten projekt začal, toho začal realizovať, aký bolo sú toho poligónu, prečo práve teraz pán Junický vychádza oficiálne s týmto projektom, prečo sa začalo to kolektívne všeludové investovanie, čo tomu predchádzalo, to úplne stačí. A samozrejme, aby ste vedeli o našich riaditeľoch, o našich predstaviteľoch spoločnosti Skyway Capital. No a ten krátky popis smerovania výhod Skyway určite je potrebné spomenúť, aký to je systém, že to zahrňuje tento projekt spoločnosti Skyway mestskú hromadnú dopravu, nákladnú dopravu ako alternatívu pre železničnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu, ako naozaj veľmi veľkú konkurenciu dnešnej leteckej doprave, nakoľko tá vysokorýchlostná doprava bude dosahovať rýchlosť okolo 500 km za hodinu a tie súpravy budú mať dojazd 10 000 km, čiže ideálne na medzinárodnú aj na medzikontinentálnu dopravu využiť tento systém. Čiže netreba sa veľmi veľa rozširovať. Snáď o ten štvrtý druh sú také, práve s týmto systémom ako prvým pôjde spoločnosť Skyway na trh, to sú unibajky. To sú taká ľahká športová vyhliadková jazda, taká turisticko-rekreačná,
kde si budete môcť využiť proste aj to, že si budete môcť zašportovať v týchto kabínkach, nakoľko budú vybavené takým pedálovým systémom, kde vlastnou silou budete môcť aj poháňať ten váš unibike. To znamená, že tá energia, ktorú vyviniete, sa bude ukladať, premieňať na elektrickú energiu, ukladať do batérie, odtiaľ ten unibike si to bude môcť samozrejme využiť. Sú už prvé lastovičky v tomto projekte. My tiež tu na Slovensku jednáme so záujemcami. Viem, že aj v Čechách sa chystajú nejaké projekty tohto unibajku. Unikátnosť je, že je to ľahká športovo-výhľadková doprava. Tu máte možnosť vidieť jeden z tých viacerých druhov tohto unibajku U4610, kde celková hmotnosť je len 300 kg. Takže naozaj je to unikátnosť aj v tom, že počas kochania sa krás prírody si budete môcť aj zacvičiť a urobiť niečo pre svoje zdravie. Je to úžasné, ja sa mi súhlasím, pani Naďová. No, ešte pár slov snáď, prečo hovoríme o tej strunovej technológii. Ako si predstaviť tú strunovú technológiu, nakoľko tá strunová technológia má veľmi široké využitie. Tu máte možnosť vidieť prierez tou kolajnicou a práve v strede vidíte to množstvo tých strún. To sú vlastne tie struny, to sú tak 6 mm v priemere ocelové struny, také lana, ktoré sú spojené dokopy, ak by som povedal, prichytené s tou svorkou, ktorú je tam vidieť. A okolo ten vnútrajšok tej kolajnice je vystlaný alebo vyplnený špeciálnou betónovou zmesou. A toto vlastne tie predpäté pružiny, tie predpäté struny vlastne zabezpečujú, že tá kolajnica nemá rozťažnosť. Pri nízkych teplotách, pri vysokých teplotách tá dĺžka je stále konštantná. Stavbári poznajú takýto systém aj pod názvom predpätý betón, čiže nie je to z tohto hľadiska nič nové. Ten patent, to novum, ktoré v tomto je, práve to využitie tých predpätých strún. A samozrejme, tie struny, tak ako sa budú používať na zabudovanie do týchto kolajníc, sa budú používať ako aj jeden z tých ochranných faktorov na ochranu dôležitých uzlov, staníc tohto dopravného systému, kde sa budú robiť také ploty z týchto strún a 21 takýchto strún, ktoré budú na tých plotoch umiestnené, zadrží teleso v hmotnosti 100 tón. Čiže aj tá aktívna ochrana proti terorizmu, proti vandalizmu, samozrejme aj tá bude pozostávať z týchto strunových systémov. A zvláštnosťou týchto kolajníc, ešte by som povedal toľko, je, že je to najlacnejší prvok stavby. Všetko ostatné, okolo keď sa stávajú tie podporné systémy, samozrejme stanice a tak ďalej, všetko vyjde drahšie ako tieto kolajnice. Preto z tohto hľadiska výstavby a z hľadiska prevádzkových nákladov tento systém pán Unického naozaj vo svete nemá konkurenciu. Niekoľkonásobne sú nižšie stavebné náklady, niekoľkonásobne sú nižšie prevádzkové náklady ako u bežných dopravných systémov, ktoré momentálne poznáme, či už železnicu, cestnú dopravu a tak ďalej. Tie výhody tohto systému, ja by som o nich mohol hovoriť len o tých výhodách, možno aj 2-3 hodinky. Určite medzi neposledné patrí aj tá sociálnosť, že momentálne jedna hodina jazdy týmto vysokorýchlostným systémom alebo to mestskou dopravou je vypočítaná zhruba na $8.
Predstavte si jazda z Prahy do Popradu, do Vysokých Tatier, 1 hodina, možno hodina 10 minút za 8 dolárov. Čiže je veľmi sociálny. Naozaj každý z ľudí si tento dopravný systém bude môcť využívať. No, už nehovoriac o bezpečnosti. Odvrátenie invalidity. Koľko ľudí zomiera rok čo rok na našich cestách, že? Čiže koľko ľudí trpí, koľko invalidov po auto nehodách. Tento dopravný systém toto vylučuje, nakoľko je tak bezpečný, že sa vylučujú absolútne nejaké dopravné nehody. Komfortnosť. Preprava bez prestupov, bez únavy, odpočinutý. Budeme sa môcť napojiť na ten Transnet, ako som hovoril, na ten internet. Budeme si môcť pozrieť televíziu, vypočuť si hudbu a tak ďalej. No a nemalý faktor je aj dlhovekosť. Že tieto systémy sa budujú na 100 rokov. Nie je potrebná nejaká veľká údržba. Len proste nejaké dohliadanie, sledovanie tohto systému, nakoľko všetko bude na automatiku. Tu nebude sedieť ako v električke šofér alebo vo vlaku ručne vodič. Tieto sú všetko riadené cez satelit a sú plne automatizované. No a ekologičnosť. Zdôrazňujte za každým svojim klientom. Veľa ľudí teraz dbá, alebo veľa ľudí by podporilo projekty, ktoré sú ekologické. Takých projektov vo svete nie je veľa. Veľkých projektov. Čiže pri vašej prezentácii, keď prezentujete z očí do očí, tak zdôrazňujte proste tú ekologičnosť. Zdôrazňujte antiterorizmus, že aký zabezpečovací systém bude tento dopravný systém obsahovať. Že tam pasívna, aktívna ochrana, že tam bude skenovanie tvári pri tých staniciach, že ten systém naozaj nepustí na tú stanicu človeka, ktorý bude napríklad v nejakom zozname, neviem, FBI alebo Interpol, alebo túto domácej polícia, pokiaľ to bude naprogramované, tak ten systém na to upozorní. Šporivosť. Tu sa jedná o veľmi veľkú úsporu surovín, energií, pôdy. Keď sa buduje diaľnica, tak sa zničí veľmi široký pás pôdy. Že? Pri budovaní týchto systémov, pod týmito systémami, nakoľko sú vyzdvihnuté do druhej úrovne, sa môžu pásť kravy. Môže byť orná pôda. Tá pôda sa môže obhospodarovať, obrábať. Čiže aj to je veľmi veľký prínos. No a v konečnom dôsledku je to úplne nový, inovatívny systém dopravy, ktorý nemá páru na celom svete. Takže je treba tým vašim potenciálnym klientom, keď robíte tie osobné pohovory, aj tieto niektoré veci zdôrazniť. No a samozrejme niečo aj málo z techniky, že k tým výhodám patrí aj a je to, že ten koeficient aerodynamického odporu je lepší ako moderného športového automobilu. Účinnosť 99%, čo je abnormálne dobrý výsledok. Takže to sú všetko, samozrejme, významná úspora paliva, taký materiálov pri výstavbe. Ja zvyknem hovoriť, že tento systém spotrebuje 100 g paliva na 100 km na jednu osobu. Bude poháňaný elektrickou energiou, žiadne vysoké prúdy, žiadne magnetické žiarenia. Bude sa využívať solárna energia. Batérie, ktoré budú môcť uskladniť elektrický prúd a potom ten systém z nich bude ten prúd čerpať na vlastný pohon. Jednoduchá inštalácia, aj to miesto do terajších ulic. Tie podporné systémy sa veľmi ľahko inštalujú a už keď sú podporné systémy nainštalované v tých uliciach, tie koľajnice vybudovať, to ide veľmi, veľmi rýchlo. No a povedzte aj pár slov, prečo je teraz dôležité, aby sme podporovali spoločnosť Skyway Capital, nakoľko momentálne sa buduje ekotechnopark. Budeme ho vidieť, ako som vám už na začiatku hovoril,
kde tento ekotechnopark bude slúžiť na certifikáciu všetkých dopravných systémov, čiže tej nákladnej dopravy, mestského dopravného systému, vysokorýchlostného dopravného systému, aj medzinárodnou certifikačnou komisiou. A okamžite potom po certifikačnom procese, po schválení tohto dopravného systému, čo sa bude diať v októbri v tomto roku, sa začne s výstavbou už pripravených projektov. Tých projektov sú desiatky, ja by som povedal skôr, že stovky. V každom väčšom ruskom meste tento systém bude fungovať. Predstavte si tie úspory do budúcna. V Európe sa má začať budovať tá hlavná trasa Barcelona, Berlín, Londýn, Moskva, ďalej potom na Tokio. Tento systém je možné budovať aj na mori. Povedzte to tým vašim klientom, že akú ohromnú prácu tým pána Junického urobil, keď vyriešil spôsob, ako nakladať alebo vyprázdňovať, vykladať loď priamo na mori týmto systémom. Že tie pilotné systémy, pilotné s pilotami, s tým podporným systémom, oni môžu ísť do mora 5-10 km a tam tú loď vyložiť alebo naložiť so surovinami. Takže to sú všetko veľké prínosy tohto systému. Tých plánov do budúcnosti je veľmi veľa. Tu máte napríklad možnosť vidieť tie lode, ako ten podporný systém vyzerá, že naozaj tá loď je na mori a tam sa môže vyložiť. Čiže tým sa tiež už poria náklady na výstavbu prístavov. Nemusí sa zničiť flóra, fauna a tak ďalej. No a v neposlednom rade vám chcem povedať, že tak ako som spomínal tú hlavnú trasu, ktorá povedie naprieč Európou, a tuto máte vidieť možnosť na tom obrázku vpravo toho pavúka, kde je mapa Ruska, že naozaj Rusko je celé zasieťované. To znamená, presne vedia, kade, aký druh systému sa bude budovať. Ako som hovoril, pre tie väčšie mesta, tie projekty sú už momentálne sú hotové. Takže naozaj tento systém má veľkú budúcnosť. A ja som rád, že my, bežní ľudia, sa môžeme zúčastniť takéhoto projektu a prispieť tou malou čiastkou, tým málom, do budúcnosti na zlepšenie životného prostredia a do rozvoja takéhoto unikátneho dopravného systému. Samozrejme, že keď sa rozprávame s klientom o výhodách investovania a aké to má pre neho pre budúcnosť prínosy, že jedna z tých prínosov je zachovanie kapitálu počas finančnej krízy, lebo naozaj tá kríza ešte trvá a tak ľahko sa ju v budúcnosti nespavíme. A není vo svete veľa možností, kde človek bezpečne môže zainvestovať. A tu v spoločnosti Skyway, zoberte si jednu vec, že tu nepýtajú od vás tisíce, 10 000. Ja stále nad tým rozmýšľam, že až príliš dobrý je tento projekt. Keď naozaj sa naplní do budúcna to, čo sa popisuje, to, čo sa prezentuje, to, o čom sa stále rozprávame, tak to bude naozaj niečo ohromné. A ja som si povedal, že za to maličké riziko mi to stojí. Keby len 50% toho bolo pravdy, tak mi to stojí za to si tento projekt povšimnúť a naozaj zabezpečiť si akcie v dostatočnom množstve. Čiže aj tá výhoda, že vlastnenie podielov medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway, máme teraz možnosť za veľmi výhodný kurz. Ja som dneska tak som zložil takú prezentáciu pre seba, lebo som zvykol kombinovať tú hlavnú prezentáciu, niečo som vyťahol z tej hlavnej prezentácie, som ukázal klientovi potom, niečo som vyťahol z tejto technickej prezentácie a ukázal som potenciálnemu klientovi, ktorému som prezentoval. A dneska po obede som si sadol a tak som si zložil takú novú prezentáciu. Je krátka, výstižná, trefná,
hodnotovo, myslím si, veľmi, veľmi dobre urobená. To nie, aby som sa chválil, ale vyskúšam ju. No a samozrejme, keď bude fungovať, tak vám ju prepošlem, nakoľko treba vedieť, čo tomu potenciálnemu klientovi prvýkrát naozaj povedať. Nevyžaduje sa veľa informácií, ale trefné informácie. Také informácie, ktoré ho zaujmú. Proste je potrebné tam zdôrazniť výhody, čo získa, aké sú jeho právomoci, že tie akcie, ktoré kupuje, prechádzajú do jeho vlastníctva, má o tom certifikát, že proste spoločnosť, on kooperuje so spoločnosťou na základe klientskej zmluvy, kde je vyslovene napísané, že nominálna hodnota tých akcií je 1 euro, že stáva sa vlastníkom, že je zaradený do zoznamu investorov materskej spoločnosti a môže sa samozrejme svoje akcie A je skontrolovať. Čiže je tam pár bezpečnostných prvkov, že všetko sa to deje pod zákonom, pod jurisdikciou Anglicka, čiže Spojeného kráľovstva. Nie je to na základe zákonov o ochrane investorov podľa ruského práva, ale je to na základe jurisdikcie Spojeného kráľovstva. To sú dôležité informácie, ktoré tí klienti potrebujú vedieť, aby sa uistili, že naozaj urobia dobré rozhodnutie a investovať do tejto spoločnosti sa im oplatí. Je potrebné povedať tým ľuďom, že spoločnosť sa chystá koncom budúceho roka na burzu, že naozaj z toho môžu očakávať veľmi slušné dividendy. Tie prvé dividendy, nakoľko už na budúci rok sa má postaviť 10 000 km ciest s týmto systémom, tak už tie dividendy sa čakajú už budúci rok. Tieto veci sú všetko napísané. Ukážte tým potenciálnym klientom tú klientskú zmluvu, ktorú si odklikávajú pred tým, ako si dávajú investíciu. Je preložená v slovenčine, poslal som to vedúcim skupín, vypýtajte si to od nich. Je to veľmi dobre mať nachystané, vytlačené, ukázať to tým, to tomu potenciálnemu klientovi, aby bol istý. Aby sa on sám sebe uistil, že robí dobré rozhodnutie. A samozrejme, keď mu ukážete ešte aj fakty z prezentácií, tak o to viac ho dostávate do tej polohy, že sa rozhodne pre investíciu. Národná ekonomická archa, ja len naozaj pár slov, tomu to nemám čo dodať. Všetci poznáme, vieme, vidíme tú dnešnú situáciu, kam sme to dospeli, že to znečistenie dosiahlo naozaj vysoký stupeň, veľa odpadov a tak ďalej. Možno neviete, ale veľa štátov ten odpad už vyváža do Afriky. Proste v Afrike sú v niektorých tých zaostalých štátoch také veľké skládky odpadov ako napríklad Bratislava. Ako teritorium Bratislavy, ešte väčšie. Len na Slovensku sa znehodnotí 20 000 tón pneumatík každý rok. A to spacovanie je hrozne ťažké. Ešte tie technológie celkom nie sú vyvinuté, aj keď proste už nejaké sú. Ale s odpadom sa za každým veľmi ťažko narába, lebo z odpadu vzniká veľmi málo nových surovín. Buď sa spaľujú, alebo sa zakopú, alebo sa dávajú na skladky odpadov. Čiže tá likvidácia je ešte veľmi na nízkej úrovni. Samozrejme, títo ľudia nám veľa nehovoria. Hádam pán Rod Hook, ktorý je bývalý austrálsky minister dopravy. Prepáčte, vidíte, pravdu hovorím, ktorý podpísal veľmi lukratívnu predobjednávku s pánom Junickým. Ďakujem, Aurel. V hodnote okolo 88 miliárd dolárov a takýchto objednávok je samozrejme viac. Že to podporujú proste ruskí vedci, to je jasné. Ako som už hovoril, za ten počiatočný vklad, všetci máte tú skúsenosť, dostáva človek 100 akcií,
Snáď by som pri tomto slajde trošku zdôraznil aj tú vec, že pozrite sa na tie spoločnosti Apple, Google, Alibaba, Facebook. Všetky spoločnosti tie tohto formátu sú úspešné. Zuckerberg teraz dovolí si dať 99% svojho majetku na charitu. 1% nevyčísliteľná suma. Že? Čo mu zostane. Napriek tomu pán Hilický povedal, že spoločnosť Skyway ešte má väčšie ambície. Môže všetky tieto spoločnosti predísť. To znamená, že tak veľký je potenciál tejto spoločnosti do budúcna. Prečo sú úspešné? Alebo úspešní títo ľudia, alebo tieto spoločnosti. Lebo priviezli niečo nové, predtým nebol Facebook, predtým nebol Apple, nebol Google, nebol internetový predaj, tak ako Alibaba to začala robiť. Čiže priviezli niečo nové a to nové ľudia chceli. Jednak to bola služba, jednak tovar, jednak nejaký výrobok a tak ďalej. A to robíme momentálne aj my. Alebo to robí pán Junický. Priniesol ľudstvu absolútne nový dopravný systém. Nebeské cesty. A potenciál tohto systému je väčší ako hociaký potenciál týchto firiem, ktoré už sú niektoré niekoľko desiatok rokov na trhu. Tiež napríklad akcie Google, keď Google odišiel na burzu, nerástli hneď takýmto strmým tempom. Tiež tam bolo také najprv len tak striedmo až potom. Ak ľudia objavia prednosti tohto dopravného systému, keď už bude niekoľko stoviek, tisícok kilometrov vybudovaných, keď ľudia objavia prednosti, uvidia tu naozaj tú ekologičnosť, uvidia tú bezpečnosť, ako ten systém je zabezpečený proti teroristom, proti vandalom. Myslíte si, že presedlajú z lietadla na tento systém, pokiaľ budú mať možnosť? Asi myslím, že áno. Čiže takýmto spôsobom je potrebné rozmýšľať a povedať to tým vašim potenciálnym klientom. Pán Junický momentálne pracuje už na stavbe geostacionálneho dopravného systému Spaceway. To bude doprava veškerého škodlivého priemyslu za hranicu atmosféry. Už 10 rokov pracuje na tomto projekte. Je to samozrejme ako sci-fi. Tak ako pre 40 rokmi nebeské cesty. A teraz sú už realitou. Čiže je to človek s ohromným potenciálom do budúcna. Takže naozaj, ja som veľmi rád, že ako po tejto stránke úvodzovkách s ním máme možnosť spolupracovať, ale v každom prípade máme možnosť podporiť jeho projekt. A tu sú dôvody, ktoré tu odzneli, ísť, utekať a porozprávať sa o tomto systéme našim ľuďom, lebo naozaj takáto šanca pre nás už druhá na tomto svete nemusí byť. Čiže toto bol taký ten hlavný technický webinár. Ja by som ešte narýchlo prešiel bonusový plán, akoľko viem, že nie každý máte o tom prehľad. To znamená, že aké sú tie jednotlivé pozície v tom kariérnom pláne. Tá prvá pozícia partner nevyžaduje žiadnu osobnú investíciu. Samozrejme, aj ten človek môže mať príjem zo 4 úrovní, to znamená z priamých 15%, z nepriamých 4%, potom ďalej 2%, 1%. Pokiaľ aj vysvetľujete tento kariérny plán vašim potenciálnym klientom, tak im povedzte, že treba, keď zaregistrujete priamého človeka, tak dostávate 15% na bonusové konto a 15% na akciové konto. Z toho akciového konta si môžete potom nakúpiť jednorázovo akcie, čiže de facto dostávate 30% z tých vašich priamých ľudí. Druhá pozícia je konzultant, tam je potrebná 100 dolárov investícia vlastná a dvaja ľudia pod vami, ktorí zainvestovali po 100 dolárov, čiže spolu máte investíciu 300 dolárov a ste na pozícii konzultant, čiže nič svetoborné,
tá stovečka zainvestovať, to je minimál, čo naozaj je aj potrebné v tomto biznise, pokiaľ chcem mať adekvátne množstvo akcií. Tu už máte získaj z 5. úrovne. Ďalšia pozícia, líder, tam je potrebných $200 investícia a mať troch konzultantov minimálne s $200 investíciou, čiže troch ľudí pod sebou. Na spolu s tým, s tou vašou investíciou a s investíciami na prvej úrovni musíte mať $2000 a v tom prípade ste na pozícii líder a beriete 1% už aj zo 6. úrovne vo vašej sieti. Potom je pozícia, master, tam osobná investícia je potrebná $1000, pod sebou mať troch ľudí s $200 investíciou, no ale tá celá vaša investícia aj spolu s prvou úrovňou musí dosiahnuť $5000, v tom prípade ste na pozícii master a máte až po 9. úroveň možnosť čerpať z vašej siete. Pozícia expert, osobná investícia $5000, musíte mať troch masterov, dvoch napriamo, jedného hociakej hĺbke v tej tretej línii. Osobná investícia, investícia svojej priamej úrovne, respektíve tých svojich priamých, musí dosiahnuť 10 000 dolárov. No a potom už máte percenta až po 19. úroveň. Samozrejme, na každej pozícii platí, koľko dostávate na bonusové konto, bonusu, koľko percent dostávate na bonusové konto, toľko percent dostávate aj na akciové konto, v závislosti, na akej úrovni ten váš klient investoval. No a posledná pozícia v tomto kariérnom pláne je top expert. Je to, vyžaduje osobnú investíciu 10 000, pod sebou mať troch expertov napriamo spolu s investíciou aj s tou prvou úrovňou $30 000. No a potom máte peniaze až do 24. úrovne. Pod tú 24. úroveň, tiež už tú 25. úroveň, ste nemáte nič, ale ja si myslím, že kým niekto z nás dosiahne 24. úroveň, tak to ešte pretečie hodne vody v Dunaji. Čiže toľko to v rýchlosti ten marketingový plán. Ja by som ešte upútal vašu pozornosť, alebo upriamil vašu pozornosť na túto vec. Do 23. apríla je predĺžená možnosť získania zvýšeného počtu akcií. Týka sa týchto štyroch balíkov, čiže okrem toho z počtu akcií, ktoré máte možnosť vidieť na tých jednotlivých balíkoch, 32 500 na tých $25 investíciu, máte plus možnosť získať 11 500 akcií, čiže za $25 na 10 mesiacov získať až 44 000 akcií. S $50 na 6 mesiacov, myslím, 88 tisíc 100 akcií. Táto akcia je do 23. apríla. Nie do 30. do 23. apríla. A keď si zainvestujete $100 mesačne, tak máte možnosť získať, to je tiež na 10 mesiacov, spolu 297 tisíc akcií. No s tými $200 získavate až 729 tisíc akcií, čo je veľmi, veľmi výhodná investícia. Opa. Piatok bola vyhlásená kvalifikácia, to si zapíšte, pokiaľ neviete o nej, na zájazd na Cyprus. Ten zájazd zo spoločnosti Skyway Capital sa uskutoční 20. až 26. júna. A kvalifikácia je nasledovná od 15. apríla, čiže od piatka, do 31. mája musíte mať 15 000
US dolárov investícií, čiže vaša investícia plus investícia vašich priamých spolu. To znamená napríklad, vy si zainvestujete apríl, máj spolu, neviem, 1000 dolárov, zoberete si 500-kový balík za 1000 dolárov, 500 jeden mesiac, 500 druhý mesiac. Naurobíte 14 tisíc so svojimi priamými zaregistrovanými klientmi. Nie je to veľa, nakoľko už sa objavili v našej sieti investície aj v hodnote 10 tisíc dolárov. Je potrebné len hovoriť o tomto systéme, hovoriť o tejto možnosti. Nikdy neviete, na koho natrafíte. Urobte si plán po týždňoch. Povedzte si, koľko ľudí chcete zaregistrovať tento nasledujúci týždeň. Máme na to 6 týždňov. Čiže pokiaľ si to naozaj naplánujete po týždňoch, naplánujete si obrat, tak naozaj každý túto kvalifikáciu môže ľahko splniť. Postup je taký, že tá kvalifikácia je vypísaná na stránka. Ja som sa už prihlásil tým, že sa zaplatí z bonusového konta 50 dolárov tým, že sa zapája do tej kvalifikácie. Pokiaľ to nenájdete na stránkach, tak ja vám pošlem link. A 31. mája, pokiaľ splním tú kvalifikáciu, mi tých 50 dolárov vrátia na bonusový účet. Ak nesplním a chcem ísť, tak si doplatím nejakých, myslím, 230 dolárov a môžem toto na ten Cyprus ísť. Toto je dobré na to, ktorí ste vydaté ženatí, máte priateľov, priateľky, že zahláste seba, zahláste treba s manželku a pokiaľ vy tú kvalifikáciu urobíte, zarobíte, ja vám hovorím, že zarobíte minimálne 3000 dolárov. Nakoľko len z tých priamých ľudí zarobíte okolo 2200 dolárov a nehovorím ešte spod vašej siete, čiže okolo 3000 dolárov zarobíte, čiže budete môcť hravo doplatiť tú dovolenku aj vašej manželke alebo vášmu manželovi, priateľke, priateľovi a tak ďalej. Pokúste sa o to. Urobíte 1000 bodov, zarobíte 1600 dolárov, ale stále vám to bude stáť za to a stále budete mať z čoho si tú dovolenku alebo ten zájazd zaplatiť, nakoľko sa tam budeme aj školiť. Bude tam master školenie, ale samozrejme aj voľné chvíle, ktoré strávime pri mori, zabavíme sa, budú tam večierky a tak ďalej. Čiže keď si dáte záväzok a zaplatíte tých 50 dolárov ten poplatok, tak to už je záväzok. Urobte si týždenné plány po týždni, naozaj seriózne, na každý týždeň, koľkých ľudí zaregistrujete, aký očakávate obrat v tom týždni. A potom na konci týždňa to vyhodnoťte a poprípade prehoďte niektoré veci na ďalší týždeň, tak aby ste mali presný prehľad, koľko ľudí máte zaregistrovať, rozpriemerujte si to. Poviete, zaregistrujem 20 ľudí do konca mája, ja si zainvestujem 1000 dolárov, čiže potom mi ostáva 14 tisíc. 14 tisíc deleno 20, spriemerujem, koľko by mala byť jedna investícia. Počítajme s tým, že ešte stíhame zaregistrovať teraz väčšinu ľudí v apríli, ktorí zainvestujú v apríli, ale budú mať splátku aj máj. Čiže využite ten moment, že tí ľudia ešte teraz môžu platiť v apríli jednu investíciu a druhú investíciu máj. Takže naozaj kladte dôraz na ten týždenný plán, na každý týždeň, aby ste mali urobený nový plán. Pošlem vám ten link, cez ktorý sa dá zaregistrovať. Čiže ešte raz dôrazňujem, zaregistrujte sa, to je váš záväzok. A ten záväzok vás bude hnať, aby ste tú kvalifikáciu splnili. A keď náhodou nie, no a čo?
zarobíte 1000, 1500, 2000 dolárov, hravo si tú dovolenku doplatíte a pôjdeme, aby sme tam išli v čom najväčšom počte. Čiže toto by bola asi posledná informácia z mojej strany. Pokiaľ ešte máte nejaké otázky, napíšte mi do chatu. Táto kvalifikácia, ako som hovoril, platí od 15. apríla, čiže od piatku, do 31. mája. A 20. júna sa odchádza a strávime tam 6 dní, 26. júna sa ide naspäť. Áno, musia byť priami. Za každým, keď je nejaká kvalifikácia, súťaž, sa počítajú moje vlastné investície za to obdobie a investície mojich priamých. Čiže áno, ešte raz hovorím, musia byť priami. Vy máte jedného kamaráta, ktorý je raditeľ nejakého podniku, ale raditeľ banky a tá 10-tisícovú investíciu už potrebujete len 5. Takže žiadny problém, len potrebné sa s ľuďmi rozprávať. Neviem, táto kamera mi stále približuje. Máme nejaké otázky ešte? Už som povedal, že ten link pošlem. Prihlášku nemám, ale mám link, ktorý si rozkliknete a tam bude prihláška. Otázka je questions. Moment. Chcel by som sa spýtať, akým čo najmenším poplatkom a čo najrýchlejšie, ak máte nejaké skúsenosti, budem rada akcií. Môžete mi, pán Solán, poslať aj ten preklad o vlastníctve akcií? Môžem. K výberu z bonusového konta, ja som včera zadal výber na moju Mastercardu. Uvidím, ako to dopadne. Večer som to robil, čiže pokiaľ máte Visa kartu alebo Mastercardu, kľudne si môžete ten výber z bonusového konta dať cez tieto karty, nakoľko tieto karty máte k účtu v banke, takže peniaze sa vám objavia na účte a myslíme tam poplatok 3%. Ja som si dal vybrať 1000 dolárov na moju Mastercardu, a tam mi písalo, že platím komisiu 30 dolárov, takže necelé 3%. To je, myslím si, veľmi výhodné. Skúsim aj cestu ADV Škart, ale myslím, že tam je poplatok vyšší. Takže pokiaľ naozaj máte možnosť cez Visa kartu, ja sa myslím vzdiali tu, lebo táto kamera kľudne, cez Visa kartu alebo cez Mastercard, kľudne si to skúste, napíšete do tej kolónky číslo vašej Visa karty alebo Mastercard a napíšete sumu, koľko chcete, odkliknete a suma sa vám odpočíta z bonusového konta. Dobre, čiže chcela by som toto bolo. Pripravuje sa nová prezentácia, technická bude úplne nová, takže keď sa vrátime z Minska, ja sa už na ňu teším. Ešte sú nejaké otázky? Ten link na tú kvalifikáciu pošlem vedúcim skupín, potom si pýtajte od nich. Áno. Choďte a pozbudzujte stavbárov v Minsku. No, ja si tam beriem aj montérky a v sobotu sa pripojím, aby to čím skorej bola tá stanička dokončená. Urobíme samozrejme videá, urobíme fotografie, aby sme potom mali o čom hovoriť. Ako som hovoril na začiatku, hneď po príchode zorganizujeme jedno veľké školenie na Slovensku, druhé školenie v Čechách, každý sa bude môcť zúčastniť a podelíme sa o naše dojmy. Keď tam určite pôjdem na budúce,
teraz sa mi nedá. No, pôjdeme na certifikačný proces určite v septembri, v októbri. Takže možnosti určite bude. No, pokiaľ nie je viacej otázok, ja vám ďakujem dneska za vašu účasť. Nezabudnite povedať aj ostatným, budúci týždeň, utorok, vo štvrtok, webináry nebudú, nakoľko ruskí priatelia ich zrušili. My sme chceli mať ešte v stredu, že preložíme utorok na stredu, nakoľko ja som utorok odcestovaný, ale povedali, že utorok, vo štvrtok a v nedeľu samozrejme tiež, lebo v nedeľu sme ešte tam. Čiže celý budúci týždeň webináre nebudú. Ten najbližší webinár bude utorok, keď sa vrátime 2. mája. A dobre, 3. mája. 3. mája bude najbližší webinár. Čiže ja vám ešte raz ďakujem za váš strávený čas so mnou, tú hodinku aj 6 minút. Sme boli spolu, ešte vám prajem pekný nedeľný večer a toho 3. mája. Dovidenia, teším sa na vás.